Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Opäť sa vracam k svojmu úlu, kde som dával extrémne skoro medník. Včelstvo sa nám pekne rozvinulo a je na čase dať stavebný rámik. Stavebné rámiky používam takéto, čiže je to vlastne polostavebný rámik Bčkový, čiže čas asi polovica je voľná, polovica je klasická medzistienka. Niektorí sa vám pýtali, že prečo nedávam celé Bčko, nech si vystavajú stavbu. No preto nie, lebo keď ho otáčam, sa mi to môže zbortiť, spadnúť. Potom by som tam mohol samozrejme dať celé Bčko, dať tam drôtik, ale takisto nerobím, lebo keď ho vyrezávam, tak ten drôtik mi zavazá, čiže ja volím takýto kompromis. Čiže polovička klasická medzistienka, polovička voľné, kde vystavajú trúdie bunky. A potom ich buď vyrežem, alebo tie trúdov nechám sa vyliahnuť. Teraz nebudem ich vyrezávať, teraz som si vybral moje včelstva, tých asi 6-7 najlepších, ktoré majú dobré vlastnosti, či už to je rozvoj, či už to je sila. A týmto chcem nechať, aby sa im vyliahli trúdy, aby tu bolo čo najviac trúdov s tými dobrými vlastnosťami, aby tá pravdepodobnosť párenie s matkami mladými, ktoré budem mať, voľne spárenými, aby tie včely alebo aby tá genetika bola čo najlepšia. Samozrejme, nie je to na 100%, ale čím viacej tých trúdov bude, tým bude väčšia pravdepodobnosť. Tieto stavebné rámiky dávam preto, aby tú trubčinnosť stávali sem, aby nekazili béčkové medzistienky. A samozrejme, stavebné rámiky, sa ma pýtali niektorí, že kedy ich dávam. Ja ich dám vtedy, keď začína kvitnúť repka, čiže už teraz nám začala, niekoľko dní nám repka kvitne, čiže teraz idem dávať stavebné rámiky. Čiže skôr ich nedávam, chcem, aby sa včeli rozšírili, postavili nejaké medzistienky, ale na tej repke dávam stavebné rámiky. Čiže ideme sa pozrieť, ako to včelstvo vyzerá, plus teda dáme stavebný rámik. Nie len tomu, ale aj ostatným včelstvám. Ja tu ste niektorí písali, že toto včelstvo, tomuto včelstvu som dal skoro medník, ale myslím si, že toto včelstvo nedostalo skoro medník, lebo keď sa pozriete už sem do medníka, vidíte, že je pekné a takisto už dostalo niekoľko medzistienok, ktoré už veľmi pekne vystavali. Že pekne vystaval, čiže repka nám iba málo dní, 2-3 dní kvitne a už tieto včely krásne vystavali medzistienky. Čiže aj keď sa to na tom videu nezdalo, táto matka je veľmi dobrá, má veľmi dobrý jarný rozvoj. A keď sa pozrieme aj na tieto, že už sú tu aj prínosy, čiže vidíme tu čerstvú sladinu z jednej strany, z druhej strany, čiže už ten rámik aj niečo váži. Vedem sa na ďalší rámik. Opäť čerstvé prínosy. Nože nejaká materská miska. Je to aj v porádku, ale toto včelstvo je jedno z dobrých a ono je súce na 3 nadstavky. Že aj to, keď sa pozriem, liahnutý sa plot z jednej strany, z druhej strany pekne. Plot, ktorý sa nám už vyliahol. Samozrejme, už som niekoľko tých plastov prevesoval. Tu vidíme starší plast. Tu vidíme takisto pekný plast. Čerstvo pekné, početné. Že už bude pomaličky vhodné aj na ďalší nástavok, nakoľko vidíme, že už ten medník je veľmi posplný. Samozrejme, tieto plasty prehodím a dostanu stavebný rámik plus tieto vystavané medzistienky a o ďalších trúdom pravdepodobne budú rozšírené o ďalší nástavok. Už to aj nejakú váhu má. Keď sa pozriem plodiska, že aj v plodisku pekne, početne. Keď si môžem vybrať jeden rámik. Vidíme aj trúdov. Jedna strana. Tuto ešte nemám zakladené tento krajný plast. Pozriem, či tu nie je matka, lebo tá matka je taká čierna, relatívne dosť úzka. Vždy treba dávať, pri tejto matke musím dávať pozor, aby som ju náhodou neprevesil. Teraz si to len odložím.
Ďalší plás zakladený. Vajíčka po okraji. Takisto zásoby, trubci. Druhá strana. Opäť to isté. Môžem odložiť naspäť. Zrem krajný plást. Je na krajnom plásti trošku nakladené. Z druhej strany takisto. No a postupovať. Takisto pekne nakladené. Vajíčka po okrajoch. Tu je pekne, vidíme, tu je tá matka, ktorá sa nám schováva, že aj keď ste písali, že bolo to skoro na nasadenie medníka, vidíte, že tá matka pekne zakladla, je to početné, potrebuje zamestnať. Viem, že aká je tu genetika, že aj keď to tak nevyzeralo, ten rozvoj týchto včiel bol veľmi, veľmi, veľmi rýchly. Takisto pekne zakladená, vystavaná týždňová medzistienka, vajíčka, larvičky. Takže krásne, krásne. Teraz môžem urobiť to, že tu mám prázdny plást. Tu môžem dať hneď matke. Z jednej strany pekne. Potrebujeme ju čo najviac zamestnať, že opäť prevesí minimálne ďalšie 2-3 plásty. Opäť plást, vidíme po bokoch trubčinu, čiže už aj trošku skorej mohol byť ten stavebný plást, ale nevadí. Tieto plásty, keď budú, tak sa prevesia do medníka. Opäť plást, pel, mavší plást, všade sú larvičky stočené po bokoch pel. My to vidíme, že tie pelové prínosy sú veľmi dobré. Isto aj trubci sa nám už tu objavujú. Plást, ktorý potrebujeme prevesiť, je takýto plást, že pekne zakladený plást z jednej strany, z druhej strany. Jej, o čom? Prevesujem. Prevesujem. Na toto miesto si dám opäť ďalšiu vystavanú medzistienku. Nech tá matka má priestor, že už jej dám druhú vystavanú medzistienku alebo druhý panenský plást. No a tu vidím ďalší plást, ktorý nechám vyliahnuť sa, o teda vyvinúť plot z jednej strany. Takisto vidíme, že jednak je tam plot liahnúci sa, jednak sú tam čerstvé prínosy. No a samozrejme tomuto včelstvu dám stavebný, alebo teda mňou vyrobený polostavebný rámik, že pekne si upravím včelstvo. Zafúkam. Zatvorím a dám medník. Samozrejme, že do tohto medníka som dám zvyšný rám. Plot dám pri seba. Zvyšný rám z občer. A zvyšné občer si jednoducho sklepnem.
No priatelia, stavebný rámik sme včelám dali, či toto včelstvo má dobrú genetiku, ako som hovoril, poznám tú matku, má veľmi rýchly jarný rozvoj, čo ste videli, čiže keď si pozriete aj to video, kedy som nasadzoval medníky a teraz, či to včelstvo je diametrálne odlišnom stave, takisto ako minulý rok som tvrdil, tento rok dostanú za chvíľku ďalší násobok, lebo tá matka má dobrý potenciál a plodisko medník jej určite nestačí. Čiže stavebný rámik dávam takto začiatkom repky kvitnúť, kedy kvitne repka, čiže ten prvý týždeň. Samozrejme to na vaši dáte skôr, či dáte neskôr. Vždy pamätajte na to, že musí byť dostatok včelej pastvy. Samozrejme teraz máme, jednak nám už pomaličky odkvitajú ovocné stromy, kvitne na repka, čiže nemusím sa báť aj 3 pri tých dobrých včelstvách 3-4 niekedy rámiky prevesiť, plus dať táto stavebný rámik tú matku zamestnať. Samozrejme, toto včelstvo bude prioritne prvé, pri ktorom budem robiť systém demare, čiže aj pri tomto systéme si ešte teda ukážeme si, ako tento systém sa robí, či už klasicky, alebo v modifikáciách. Ak sa vám video páčilo, budete sa pripojiť do mojej facebookovej skupiny Marcel Polička včelárstvo.